Až v takomto stave. Čo sa čuduješ? Roky sem nevstúpila ani noha. Hej, tak, to je strašný bordel. Čo? Nemáš si niečo? Ty si myslíš, že to tu spĺňa hygienické normy? Teda svoju rannú kávu si viem predstaviť aj bez švábov. Myslím si, že moja Pam je žena, ktorá vie milovať ľudí, ale nevie to tak dať najavo. Čo sa týka takého toho fyzického kontaktu, myslím si, že jej nie je až taký príjemný, ale sú isté chvíle, kedy sa vie zlomiť a kedy potrebuje aj ona to objatie a dotyk. Je to úžasné! Vec, ktorú Ocko najviac miloval na svete a ktorú si sám nemohol užiť, tak daroval ľuďom, ktorých najviac miloval. Miloval? No, tak možno vás. Mňa teda v láske určite nemal. Mama, prosím ťa. Nikdy ti otec nepovedal, že ťa nenávidí. Andrea Sabová, Tereza. Ja si myslím, že ona je taký milý charakter. Ide vlastne celou tú hrou, lebo ona je taká najväčšia pionierka zo všetkých. A strašne túži postaviť naspäť to divadlo na nohy. Preto, lebo ide tam vlastne hlavne o ten vzťah s tým jej otcom, ktorý ich opustil a ona na ňom dosť lipla. Je v protiklade so svojou matkou, ktorá je zase úplne protivná, mrzutá, všetko jej vadí. A táto Tereza je práve že taká tá pozitívna, taká tá sila, tá energia, ktorá sa snaží všetko urobiť dobre, aby dobre bolo. Je niekto doma? Á, Šeron! Čaute, babi! Tereza! Šeron je asistentka, teda bývalá asistentka Michaela, čo bol teda majiteľ tohto divadla. Je to ten muž, okolo ktorého sa vlastne týchto 5 žien motá a kvôli ktorému sa vlastne stretávajú v tomto divadle. A Šeron už ako teda je to riadny zjav, žije niekde v skvote s frajerom a rôznymi týpkami a je to taká akože celkom šalená baba, ale keďže bola jeho asistentka, tak zrejme má aj niečo, čo vie, asi teda bola celkom fajn asistentka, ale zrejme aj o Michaelovi to niečo svedčí, že bol s takouto ženou v kontakte pracovnom. No a čo vy? Ako sa máte? Tak trochu depka, ale vieš, tuto vždy ožijem. Áno, máš to tu rada, čo? Je to tu také... Také staré a majestátne. Dúfam, že to tu postavíme hore na nohy. Miláčik, ja za seba môžem povedať, že urobím všetko, čo bude v mojich silách, áno? No ja netuším, prečo sa Michael rozhodol takto, no ale veď si ho poznala. Bol to tvoj toto, no. Jackie je veľmi energická, podľa mňa sympatická postava, aj pre divákov, nielen teda mne osobne. Je veľmi taká nekonfliktná, nebojácná, občas aj drzá, ale až keď niekto preženie isté hranice. A v podstate so všetkými postavami tu si dobre vychádza, so všetkými má pozitívne vzťahy, okrem jednej, a to je teda logické, pretože je to prvá manželka jej druhého, teda môjho manžela prvého, ale ja som už teda jeho druhá manželka zákonitá a pri mne navyše aj skonal, takže nemám ma moc v láske a z toho vlastne vznikajú rôzne vtipné situácie, rôzne nedorozumenia a také menšie konflikty medzi mnou ako Jackie a Pam. Keď vidím Karin, ktorá tu hrá vlastne jeho druhú ženu, keď vidím Luizu, ktorá tu hrá jeho sekretárku, tak si myslím, že jeho prvá žena bol úplný omyl a že možno práve ona ho do toho dotlačila. Áno, Šeron! Áno! Ty to znáš Michaelovu mamičku? Áno, tak za mňa! Betty je proste postava, je to žena, je veľmi zvláštna, že ju hrá muž, ale podľa mňa je to veľmi zaujímavé, že to robí človek, ktorý má ku komédii blízko, teda ja myslím si, že robím veľa komických postav aj u nás v divadle a teším sa, že vlastne v takejto komédii som sa vlastne znova ocitol a to práve v divadle Arena, kde som nehral 10 rokov.
je to postava, ktorá je taká typická Američanka, je to taký ako keby vzor americkej spoločnosti. Je to staršia pani, ktorá naozaj všade bola, všetko videla, všetko vie a zároveň je to diva. Aby to bolo také trošku smiešné, tak už je senilná, počuje a vidí len to, čo chce. Babina, dáš si kekse? Čo či si dám? No, kekse! Ja kekse! A jaké sú zázvorové? Dietné. Ale dietné, to není nič pre mňa, že tieto si dám. A potom si dám aj tieto po obede. Vždy je to zaujímavejšie pre herca zahrať si takúto postavu, ako keď dostane, a ľahšie si myslím, ako keď dostane postavu, ktorá je realistická, reálne žijúca. Je to veľmi ťažké zahrať to a zároveň aj ľahké. Ťažké je to v tom, že veľakrát sa môže stať, že je to veľmi, veľmi to, ako keby človek prestrelí. Tunak je veľmi ťažké ustriehnúť to, aby človek neprestrelil. A to už je naozaj na vkuse aj toho herca, aj toho diváka, lebo divák je spoluautorom tej postavy, lebo vlastne táto postava síce má texty a má presné texty, ale veľa improvizuje, takže tam je to naozaj o takom vzťahu diváka a herca. Takže o to je to ľahšie, ale zároveň aj ťažšie. Nie každý to vie. Mám ho! Čo? Však fax. Tento? Babina! Tu je! Trapez mi otrhne. Počúvajte. Tak počúvame. Je od agenta Heleny Vondráčkovej. Čo chce? Ja neverím. Čo? Súhlasí, vyšlo to! Sezónu 2016-2017 sme sa rozhodli ukončiť komédiou Petra Kiltera, renomovaného anglického komediografa, dramatika Opona hore. S návrhom inscenovať tento titul prišla pani režisérka Sonia Ferancová, ktorá doniesla text do divadla v angličtine, keďže na Slovensku ešte nebol preložený nikdy. Napriek tomu, že je to vlastne prvá taká hra, ktorá najviac zarezonovala od tohto dramatika. A tento text je podľa mňa veľmi dobre napísaný. Je tam aj slovný humor veľmi dobrý a špecificky taký anglický, ktorý sme museli aj trošku ako keby prispôsobovať slovenským reáliám. To veľmi dobre podľa mňa urobila aj preklad Saša Sarvašová, ktorá robila aj dramaturgiu. Lebo ten anglický humor pretaviť do slovenských reálií nie je úplne až také jednoduché. A snažili sme sa teda, ja som sa hlavne snažila s hercami nájsť aj taký situačný humor. Tak sme tu. Na javisku, Majky. Pamätáš? Kera nemá frajíra, Kera nemá frajíra, Kera nemá frajíra, tam to neskočí. Co bych ja, do vody skákala. Pre jedného peťara, život utrácala. A sme sa započili, čo? Počkajte, vyvetrám. Príbeh je o tom, že 5 žien zdedí také schátralé staré divadlo, ktoré sa snaží krvopotne všelijakými možnými prostriedkami, aj nemožnými, dať dokopy, zrekonštruovať a urobiť z neho nejaký priateľný divadelný kultúrny priestor. Ale samozrejme, že nemajú peniaze na to, lebo nie sú to žiadne milionárky ani žiadne celebrity, sú to obyčajné ženy. Takže sa snažia nejakým spôsobom tie peniaze získať a vymyslia taký akože pre nich geniálny nápad, ktorý ale nie je až také jednoduché zrealizovať, ale vymyslia nápad, že na to, aby vyzbierali peniaze, aby získali peniaze na tú rekonštrukciu, tak urobia taký charitatívny kultúrny program. A čo tak? Helenu Vondráčkovi. Božská Helena. Tak sme ju šupli do našej hry
a budú všetko smerovať k tomu, aby teda ten večer s tou pani Helenkou Vondráčkovou sa uskutočnil najlepšie, ako sa dá. No, prvý pôjde ten komik. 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 Druhý pôjde ten kúzelník so svojou živé očarujúcou asistentkou, no ja naozaj neviem, nakoľko bude očarujúca, cestuje osobákom zo snimi, tak jak bude vyzerať, tak je očarujúca. Neviem, či je to smiešné, je to strašné. Po ňom nasleduje vystúpenie tej tanečnej skupiny, tie dievčatka. Potom nasleduje krátky príhovor starostu, dúfam, že bude naozaj krátky, lebo ako no, odtiaľ potiaľ. A potom nasledujeme my s našim príspevkom a po nás Boska Helena ako v finále. Snažili sme sa to výtvarne poňať, ako je teraz moderné robiť také retro veci, tak my sme to tak posunuli do takého retro štýlu, takého skoro až hipsterským spôsobom. A vlastne tie kostýmy sú inšpirované 80-tými rokmi a brali sme si ako keby príklad z rôznych takých televíznych, ja neviem, relácií, ktoré bežali v 80-tých rokoch. Cvičme v rytme, povedzme to, Šárka Ondrejšová ako choreografka sa tam vybláznila s tými prvkami choreografickými. Z motivov, prečo sme si vybrali a prečo pani režisérka prišla s touto hrou a my sme ju s pánom Kukurom privítali, bol ten samotný moment toho, že sa postavy ocitajú v starom, mizernom švábmi obývanom divadle. Myslím, že takto znie tá replika. A my sme si s pánom Kukurom povedali, že práve v situácii, kedy sa okolo divadla Arena točia rôzne otázky ohľadom rekonštrukcie a vlastne sme v tej fáze čakania, kedy to vypukne, tak to bude taká príjemná paralela medzi tým, čo sa nášho divadla reálne týka a čo myslím, že aj diváci vnímajú a tým samotným textom, ktorý Kielter urobil. Môj otec chlastal! No však iba so mnou! Či brďo, jeden človek, ale vždy iná tvár. Je to ako puzzle. Kompletný obraz vznikne, až keď sme všetky pokope. Silné reči. Tereza zase. Prišla to dáve. Ale ja už mám strašne nalité čokolády. Ďakujem. To sa trošku musím pretvarovať, že tú čokoládu mám rada, ale naozaj tým, že aj tým, že je to hra o piatich ženách a tá čokoláda často tie ženy spája, naozaj čokoláda je ženská téma, lebo ženy tú čokoládu vo väčšine milujú. Ja keby si môžem vybrať medzi čokoládou a klobáskou, tak si určite vyberiem klobásku. Zaujala ma na tom aj tá farebnosť, že my to na tom javisku tak nevnímame, ale z pohľadu toho diváka je to úžasne farebne urobené, čo ma veľmi prekvapilo. A ďalšia vec, že neviem, či som videla alebo hrala v takej úžasnej komédii, ako je táto, ktorá je tak ľahká, myslím, pre diváka, že nie je to nič náročné. A napriek tomu sa tam objavujú aj veľmi nežné, citlivé momenty, napriek tomu, že je to komédia. Ja si myslím, že Opona hore je komédia, ktorá je veľmi dobre napísaná, ktorá je výborne zahraná a je to komédia, ktorá je naozaj odľahčená od všetkých každodenných starostí. Ja si viem tiež predstaviť, že po náročnom dni by som veľmi rada na takúto inscenáciu prišla, zasmiala sa a potešila sa. Opona hore je jednou práve z týchto komédií, ktorá spĺňa atribúty takej tej správnej komerčnej komédie a určite sa zabavia, určite si pospomínajú aj na staršie časy, pretože je to isté retro, sú to 80. roky. Vidieť na scéne 5 žien, z ktorých jednu hrá chlap,
je samo o sebe veľmi zaujímavé a keď sa ešte ocitnú v rozpadnutom divadle, tak to môže byť nielen vtipný, ale mimoriadne príjemný zážitok a v konečnom dôsledku vidieť záverečnú choreografiu na Vondračkovej Dlouhú noc stojí určite za to. Čakám vás, ľudia. Bude srandy kopec. Dojdite.